Čau. Čau. Dobrý deň. Čau. Ahoj. Čau. Sa. Servus. Kuku. Ša. Pípti kaká kultúra. Kukík. Príďte auto. No. Príde auto. Príde žovka. Auto. No. No či. Utri si nožky. Či. Utri si nožky. No. Kiko je mokrý. Kúpa sa. Kúka vietor. Kúka vietor vonku. Zasiš. Vadíš rovák. Pane žovka. Škrajkaj. Ty si škaredá. Kikoš. No. No. Letí vrtulník. No, lietadlo letí. Zasiš. Vadíš rovák. Zas vysíš. No, pane žovka. Jaj si. Stará krá. Čo? Čo si to povedal? Kiko je mokrý. A kakako. Zasiš. Vadíš rovák. Čo tu trepeš? Padneš dole. Stará. A ja si. Kukárik. Ukáž jazyk. Zasiš. No. Uj, aký veľký jazyk. Uj. Uj, Aký bor. aký bordel má. Aha. Kukni sa. Hambi sa, uj. Jaj, kopím ťa do ryti. Koškár. Zoberie ťa. Zasiš. Vadíš rovák. Daj pokoj, no. Kukni sa. Príde auto. Príde kory. No. Zasiš. Kiko, trepeš somariny. Čo to trepeš? Kuško. Daj zobák. Kukni sa. Trepeš somariny. Rýbiš. Nehuď. Nebuď. Kúka. Kúky. Čuč. Nebuď. Čuč. Nebuď. Čuč. Nečuč. Čo? Kiko, Je okúra. kopím ťa do ryti. Ty kokso. Ty kokso. Kukni sa. Kúpim ťa do ryti. A čiko. A Belaštika. Kto ide? Bela? Bela. Poď. Bela? Chlapci. Poď. Čau. Čauko. Bela, Maco. Zasiš. Aj Havko. Au, au, au. Havko špíka. No. Hav. Kukni sa. Kúpim sa. Juhri. Poď vypadať. Juhri. Kedy potvor. Stará. Opor. Riri. Kiko. Pápať orieštek. No. Kukni sa. Kúpim sa. Aký bor. Čo to? Aha. Rýbiš. Ťahni ťa. Aha. No. Kukni sa. Jaj. Špí. Bože, aký Kurva. Ty si. Kurva. Jaj. Kurva. Kurva, kuri.
Spinkať. Dobrú. Dobrú noc. Spinkať. Spinkaj, no. Dobrú. Vycikať. Dovoliť. A spať. Dobrú. Dobrú noc. Vycikať. Dovoliť. Juri. Pravujte. Kadi si ty kakapu. Zapiš. Vadi zovák. Starka. Pohľadkaj. Kikuška, starka. Pohľadkaj, kikuška. Pohľadkaj ty. Môj kikuško. Daj zobáčik. Daj zobáčik. Môj kikuško. Spinkaj. Zlatučko. Krásne. Opica. Škajka. Ty si. Oj. Ty si opica. Škaredá, taká bosorka. Vadi zovák. Aha, rádio hrá. Počúvaj. Rilíkaj vrab. Čvirikajú vrabce, no. Ako čvirikajú? Čvirik, čvirik. Nábibi. Jajáč. Nábytky, na. Nábibi. Nábytky. Začívaj. Aj. Kopím ťa do riti. Nie tu. Nečum. Čo čumíš? Kikukša. Kikuška. Okýbu. Uj. Máš špinavu. Starka dala čistú vodu. Sápi sa. Čistú vodu. Máš. Máš čo papať. Máš. Dá čistú vodu. Aj čistú vodu máš. Chlapčík. Utri si nožky. Pohľadkaj ty. Pohľadkaj, kikuška, starka. Pohľadkaj. Pohľadkaj, kikuška. Môj kikuška. Kiku. Kurva. Ju. Krá. Krás. Daj zobák. Daj zobáčik. Zobáčik. Jaj, bolí. Ju. Vadi zobáčik. Bolí ma chrbát. Uhla. Kikuš. Kikuško. Krá. Vadi zobák. Páneš dole. Spadi zobáčik. Dole, drž sa. Jubi. Ju. Zavádiš. Jaj, kiko, kiko. Gryzieš. Starka sa ide kúpať. Kurva. Kiko. Gryzieš. Gryzieš. Aha. Oj. Juri. Jaj, Bože. Škaj. Jaj, Bože, Bože. Potvora. Stará. Ty si. Rybie. No. A hodou. No. No. A hodou. Napí sa vody. Kiku. Ukry sa. Ukad vietor. Zacíš. Vadi zobák. Karičku. Zasíš. Vadiš papapať. Karičku.